OK ľudia, vás vítam u dnešného videa z hry My Perfect Hotel. A táto hra je o tom, že vy musíte proste dávať ľuďom izby, potom ich aj upratovať a oni vám platia za to, že sa tam môžu vyspať. Proste ako v hoteli, no. Musíte vyčistiť tú izbu. A za to potom dostávať peniaze a nových ľudí. No, môžete novú izbu získať. Jedna izba. OK. Ja vám to strihnem, kým budem mať veľa ľudí a peňazí. No ani nie je veľa, aspoň tak, keď budeme na leveli 3. Potom sa vám ozvem. A ukážeme si, že ako to ide. OK ľudia, zatiaľ sme si nakúpili cleanera. Teraz plánujem kúpiť aj vecka. Takže kupujem vecka. Tu môžete vidieť cleanera, jak nám už proste upratuje a musíme doniesť teraz aj tieto, čo sú tu na, jak sa to volá, toaleťáky. Čakajte, vezmem ich 3. Snad nám to vystačí a ja sa vám potom ozvem zase. Dobre, toaleťáky sme tu nadali a uvidíme, ako sa nám toto bude rozvíjať ďalej. OK ľudia, zatiaľ sme si nejaké many našetrili. Tak ideme kúpiť level 2 rúmku. OK. Pozbierame tu na toto. Máme ešte 142, tak hodíme aj toto na level 2. Pekne, krásne. Máme tam tiež toto. OK. A ešte sa potom uvidíme, no. Aha, teraz tu máme takéto upgrady, OK, cool. A zatiaľ čau. OK, zase som sa vám ozval, teraz ideme doniesť toaleťák. Už máme aj recepciu, máme aj upratovačku. Takže doplňujeme záchod. Ideme im pomôcť upratať. Áno, mám aj 2x speed, aby sa mi to rýchlejšie upratovalo. No a táto séria bude mať aspoň 9-10 častí. Uvidíme, ako sa tomu bude dariť. Chcem vás taktiež informovať, že videá budú vychádzať 2x do 3 týždňov, alebo 2x do 2 týždňov, podľa toho, ako budem stíhať tie videá natáčať, nechcem. No a uvidíme. Či budem stíhať, či nie. Zase nevznikl nabitý program, ale uvidíme. Ak budem stíhať, tak v pohode, ale ak nie, tak proste uvidíte, no. A ja to zatiaľ zase strihnem a uvidíme sa. Dobre ľudia, ideme doplniť zase toaleťáky a za chvíľu video ukončím, lebo musím točiť ešte ďalšie video. A uvidíme, doplním toaleťáky a sme na leveli 2 a máme cez $800, no už nie, lebo sme rozšírili náš hotel. A máme VIPčko.
Za reklamu, hej? Co? Dobre, kúpim ešte jednu rómku a myslím, že tu nám môžeme video ukončiť a tešite sa na ďalšie časti a zatiaľ čau.